Pre nás je trhovisko Žilinska takou ikonou, ako majú to Staromešťania radi a radi tam chodia. Nám sa podarilo s tým majiteľom podpísať zmluvu na ďalších 10 rokov. Trhovisko na Žilinskej bolo dlhodobo zanedbávané, tak sme sa s tým majiteľom toho pozemku dohodli, že prejde celou nejakou obmenou. Predal nám všetky predajné pulty, my sme ich zrepasovali, dali sme ich do takého kvázi nového šatu, zachovávame genius loci, čiže v minulosti boli zelené, teraz sú opätovne zelené. No a zhodou okolností minulý týždeň som mal s projektantkou stretnutie, pripraví nám projekt na obmenu toho celého priečelia. Navrhli stredovú uličku, to znamená, že to otvárame aj stredom toho trhoviska. Čiže je to taký mix rôznych vecí, ktoré majú ako zvýšiť atraktivitu toho trhu. Tie podujatia, ktoré robíme hneď v tom dvore, majú prilákať tých ľudí. To je zaujímavé už len vidieť ten dvor tak ožiť. To je veľká rezidenčná štvrť v okolí. A zároveň súčasťou toho, čo hovoril pán starosta, je aj to, že tam chceme osloviť nových trhovníkov a prilákať tam novú krv, aby tam bolo viacej predajcov. Tam v tom areáli budeme organizovať rôzne podujatia. A tak sme si povedali, že tento rok by sme chceli urobiť 3. Minulý rok sme mali pilotné podujatie na jeseň a bolo veľmi úspešné. Tých ľudí sme prekvapili a teda už od nás očakávajú, že tam budú nejaké ďalšie. Sme si povedali, že našou víziou je oživenie celej tej komunity.